Pinasca. Giro dove arriverà la risposta, Pocorona. Romeo di Benchirotta, dove sarà la comunità che lo porta a fiere. Tak toto je ohromná škoda. To bola veľká škoda, niečo podobné sa stalo Andrejovi Turánskemu v tých voľných homozavácich tréningoch. Veľká, veľká škoda. Čelen však od šarku. Pomaly Šimo Ručiar. Nazvali Andrejom Páleníkom. To je pravdepodobne tak kvôli tomu, že Slavko Koridár tam odstavil svoje vozidlo. Žiar z prvej pozície takto nešťastne musel odstúpiť. Nič to však nemení na statuse, že Šimon Hrnčiar si drží svoju prvú pozíciu a Kristián Šuhajka zo štvrtej priečky sa snaží prepracovať na stupení kazov, ktoré mu po dnešnom je tam. Kristián je v týchto chvíľach už tretí. Na dvojke si musia dať chalani pozor na predbiehanie kvôli žltej vlajke, ale Kristián Kiko Šuajla je už v týchto chvíľach na treťom mieste za ním. Ak sa nemýli, tak to bude Simon Horál, áno. Šimon Hrnčiar, Adam Pálení, Kristián Šuajla, Simon Horál. Poradí na to až v tom mieste, na piate sa nám tam po tej drobnej jazdy. Peťa Pastoreka, také je teda poradie, odprúja tu 8. miesto. Nedarí sa len rakúskému Maxovi Hartovi, ktorý omal chvíľu dostane jedno kolo a tu ďalší atak. Kristián Šuajda bude musieť dovolávať. Práve Šimonovi Odálovi a predtým je Jana Pálenica, kolo ešte veľmi dramatické, konečne 2. miesto. Opäť Pálení musia za kúso, tam sú žopé vlajky. Tam sú žlté lajky, no a teraz nevie, lebo Adam Pálenik tam bol mimo trate. Na druhé miesto sa tým pánom dostal Kristián Šuajda, Šakovicov, aj teda Šimona Hrnčiara, ktorý víťazí. Hodal druhý, Šuajda tretí, to čtvrtý, Turánsky piatý a šiesti Adam Pálenik, to nenormálne sa to dokombinovalo.